V dnešnom videu uvidíte chaos, ktorý začal hneď na začiatku videa. No. Veľa vrieskania, veľa chaosu. Toto bude katastrofa. A na mieste, kde som povedal, že sa to úplne zmenilo, Toto sa už úplne tak sa to zmenilo v druhej noci. Ja vidím! Pozerajte video až do konca, užite si video. Nezabudnite na like, subscribe a koment. Čaute ľudia u nového videa, kde sme po veľmi dlhej dobe späť u Minecraft Horror. Je to aj bratranec, ktorý vždycky u Minecraft Horror je. Čaute. Bola tu nová aktualizácia, tak musel som prerábať, môj svet sa vymazal. Našťastie som mal všetko zapísané, takže všetko bude na svojom mieste. Iba to, že náš dom som prerobil a bude dosť dobrý. Sú tu aj dva nové mody, ktoré budú dosť brutálne. A jeden sme dali preč. Uvidíme, ako bez neho budeme hrať. Chudák John. Áno, John sme dali preč. A No, konečne. už sa teší. Máme nový skin, ktorý som si urobil. A sme u 7. dielu. Ja som tam zavodol dať tie golky. Ja som videl, že niečo mi chýba. Nevadí, urobme si nové zbranie. Lepšie zbranie. A OK. neviem, však pozrieme a Iba meče. podľa mňa sa nedostaneme ani von, lebo prvý mod je The Boiled One, ktorý asi poznáte. No do prdele, už som tu. Danko, aj ty sa tu spavneš a Kade mám ísť? kade sa to išlo? Tu je ten Boiled One. Tam, kde si Danko? Tu je. Chod do tej vesnice, ja to tam nájdem. Nie, ja ťa musím sprevádzať po tom dome. Pomoc, Danko, jak sa spavneš? Ja za to nemôžem. A Danko. Poď. Ahoj. Ja sa Poď, nemôžem ešte do hýbať. prdele. Ide po mne. Dobre. Tu ja sa ešte nemôžem hýbať. Ťuknem objaviť sa, až keď budeš môcť... Dobre, Oplatí Danko. sa, naladiť sa. Danko, bež. Ty ujedáš? Nie. Tu je druhý. To nevymyslia vážne. Tam Neviem, máš kam dom. mám ísť, ja som zo... No naháňal sa teleportuje. Danko, poď. Už vidíš náš dom, že? Áno. Tu je koľko? Koľka ti sú tu? A tu jak máme prežiť? Bež. Poď. Ono to ničí dvere. Dojdi. Ono to ničí dvere. Ja som si nestihol dať aj správu. Tak, toto je náš nový dom. Dal som si čiernu posteľ, to je moja než farba. A tak som dal modrú. Tu máme všetky svoje veci. A tu dole, ktoré som držal ešte minule. Tuto som spravil takú miestnosť extra. Posteľ a tu máme na zbranie. Počkaj na mňa, ja si musím dať aj chvíľu spávu. Poď. Naháňa. On je tu v dome! Poďme balikadovať. Ty, on sa tam jak točí. Ja viem. Bež. Naháňa ma. No určite. Tak asi nie, keď si za mňa. Áno, bež. Tak, Danko. Poď. A tuto je naša extra Počkaj, miestnosť. dobre balikadu nejakú rýchlo. Danko, počkaj, otvor túto česku. A tam úplne dole sú veci, ktoré si držal predtým. Takže to si daj do rúk. A ja ich mám zase tu dole. To si radšej tam ešte nechám. Takže Ešte Danko, ja si ich tam poď sem. nechám. Budem ťa sprevádzať tu. Nie, počkaj. Musím posledný blok. On tam Ale sa točí. sem ani boh nedostane. Dúfam. Tak Danko, tu je naša extra miestnosť, posteľ naviac a tu sú naše zbrane. Tu sú okná a tu je druhá miestnosť, kde je crafting a pec. No a teraz tu hore, to je dobre, A, to pozeraj. je typek. Poď hore, otvoríš a takto ideš, vidíš? A takto sa môžeme dívať, voľ, či tam niečo není. Aha, tu sú dva typy spaj kuchyni. A tam už aj experiment 8.
Ty vole. On je poslal toho Creepera. Koho? Ten experiment, to jsem tam išel poslat toho Creepera. Vidíš, jen tamto. Kde? Kam zmizol? Páči sa ti do video? Hej. A zameraj to hore po sebe, aby sa sem nejak nedostali. Čo potrebujeme na... Idem sa popozerať von. Počkaj, ťukni na posteľ. Mám 16. Daj si, ťukni na posteľ, aby si... OK. Kde to je? Ty vole. Kde je ten creeper? Vyzeral brutálne. Takže to bolo to, čo ma naháňalo vtedy ja v jaskyni, tak keď nevedel som, čo to je. Danko, ťukni si na modrú posteľ, aby si... To som si. Bacha na meč. Poď do... Hej. Nie, ja mám toto. Čakám. Daj mi môj meč. Ok. No. Ty, čo sa to deje? Dokedy? Čo tak dlho? Že tu už nič nie je. Tak toto vyzerá strašne divne. Ten typek tam. Poď, čo to je? Idem sa pozerať von. Ja som si miesto nastavil na obidve. Ja som si miesto nastavil na obidve. To. A iba na jednu ti to vždycky dá. Čo je? Čo to je? Na Ešte 20 sekúnd. Poviem ti, čo potrebujeme na 16. Na jednu. Ešte by sme mohli robiť túto druhú zbraň. No, ale počkaj, zlato asi neveľmi čo. A do jaskyne sa len tak ľahko nedostaneme. Ináč ale ešte, počkaj, ako som videl, ešte by tu mali byť, že dwellers. A to neviem, či To bude... je tá osmica. Nie, to je The Boiled One. Posledné každý bodka Aktívne. Ja som vám zničil okno. Daj dweller add-on. Som vám zničil okno. Počkaj, dám si hlas, že či ho robí nejaké zvuky. Dobre. Tak, idem von. Haló? Ten sa tam furt točí. Ešte môj meč. Počkaj, si zavájem prečo tu kontač. Ty vole. Čau. Nerozbehneš sa po mne, že nie? Dobre. Zobral som si z tvojej čistky jeden karampač, lebo tam máš dva. Dobre. Kamenné. Ale nota. Nie je človek. Tam je, nechod tam, on sa po tebe hneď rozbehne a... Idem ho pozorovať z okienka, kde si? Kukúk. Tam je. Ešte to sa im asi... Máme niekoho dole? Tam sú traja. Či? Počkaj, to čo je? To mi kúper, tam potrebujeme ísť. Tam je železo. To je kúper. To potrebujeme nahrať tých golemov. A to o čom vlastne robia? Oni tajdia veci z čestiek. Čo robia? Jedia veci. Aj toto by sme mohli vykraftiť, to je lepšia zbraň aj ľahká. Dobre. Nie. On je strašne rýchly. Nemôžeš ho dať na chvíľku preč, ale potom sem pridať a pôjdeme hen tam. Ale ono to nie je ťažké, ty sa len k nemu nemôžeš priblížiť. Ináč je to v pohode. Že? Ak budú v jaskyni, tak toto... Nevajdi. Áno. Páčaj, môžem otvoriť čistku. On je tu! On tu je! Ja môžem otvoriť čistku. Ide po mne. Prečo si opustil hru? Nie. Vypadni. Nie! Prečo si opustil hru? Mňa to tam vyhodilo samo. Nie, ide po mne. Ne. Mama. Kopoj. Čo sa teleportoval? Dúfam, že to bol Enderman.
Wow. Kde je náš dom? Nie, tu je experiment 8. Nechaj ma na pokoji. Pomoc! Nie, tam je to slípka! Danko, zavri dvere! Ja nehrám, bude. No, Dobre. Tak toto nie. Ja som hladný, ja som vôbec nepozeral, že som hladný. Dobre, čo by som si mal tu jedlo mať? Miško, ja idem hore a takto idem pekne zaskočiť a budem držať do kejvky. Ja si zoberiem trošku chleba. To moje vesničan. Miško, jen tam hore je vesničan. Hen tam je vesničan. Tam sa idem pozrieť, či je to ozaj vesničan. Ale toto si idem odložiť. Jak to bude vesničan, tak to oslavím. Tento Boiled One asi nebude moc dobrý mod. Ináč, lebo ona mal fungovať inak. Toto není presne on. Tak, teraz to tak trochu strihneme. A ja tam pridám Johna naspäť, ktorý musí byť. A toho Boiled One dáme preč. Jej. Takže stopujem a ty si vypni mobilu. Takže 3, 2, 1. Zombfikovaný vesničan. On môže byť zombfikovaný vesničan? Daj ti. Dobre. Vypni si ho ale. Tak, sme späť. Dali sme tam nie Juna, ale taký inší mod, ktorý dúfam, že bude fungovať. The Boiled One je už preč. A uvidíme, ako to bude. A ja pôjdem ťažiť kopec. Na čo nám budú tí golemovia? Aby nám tajili veci. Na čo to bude? A my musíme vykraftiť hentu tú krabicu na naboje. Ja viem. Cursed Craft, Survival or Die. To je ten mod. Ojojoj, Bobejto bandito. Dobre. Tak už som tu, veľkom to Cursed Craft. To sa mi nelúbi, že to takto píšu tu. Wow! Ty si kto? Ako pridala som tento mod. Danko! Toto sa už úplne zmenilo. Pozri sa dole. Ja sa kľudne pomodlím, aby tam nebol. Tože aj tento? Počkaj, oni sú dvaja? Ako ja som myslel, že tu bude iba jeden. On je pred dverami? Kde si? Wow. Čo to je? To som nevšimol. Safety instruction. Kam mám na tú kazetu? Ja si musím dať znova jesť. Počkaj. Neviem, či pažijem takúto dlhú cestu. No, to asi niekedy už. Danko, ja idem zdrhať. Nie! Dovidenia. Ahoj. Ťukni za tú posteľ. Danko, oni sú tu! Obidvaja? Áno, obidva. Škoda, že by to neboli konici, by sme si zarazdili obidva. Danko, ja otvorím. Ja otvorím a zdrhám. Už sa Ja nič nevidel. za veci. Hej. Počkaj, tu máš. Bum. Toto krajinu sa odložím na častky. Oni sú nevedia ísť, aha. Hitnem ich. Nie, ja si zabajem na nich nič. Bacha. Čau. Aha. Hajzli, ja ich tu pekne nájdem. Oni sú tu traja. Ona je aj dole.
Čo? Povedz mi, že není dole. Nie. On je tam pri plote, pri tých... Počkaj, prasovka. Mne sa za chvíľu... Ale to nestačí. Daj mi jenom samý meč. Si zablokovaný, neviem. Jau. Idem sa mrknúť do jaskyne. Oni ma hitli, mal som pol hápka, mám toto. Na 20 sekúnd, super. Nevidíme. To čo bolo? Dvere. Tu je to. To je ten pes? Alebo je. To si je pojdu. Ja som sa tu zabarikadoval v kuchyni. Tam je druhý? Oni ničia dvere. To je to, čo mal Sejakaj. Mama. Toto už není normálne. Ne, oni chcú za mnou. Čo si dovolíš? Toto už není. On sa to stalo. Čo? On sa... Dobre, to sa to... Ale on sa sami za... Toto je katastrofa. Hitujem, jednu hitujem. Nepozeraj na mňa, prosím, s takými očkami. Mám s teba zle. Ako, skúsme ísť spať. Oni zničili dvere. Darko, pusti ma, pomoc! Otvor to. Ja už som tu. On je tu vnútri. Ja to zabijem. On vypálil z jeden blok. Aj Aďa mala takého. Ja spím, Dovi, ja spím. Ja s tým nič nemám, ja spím. A ja. Dobre. Oni ale sú vnútri, čo s tým máme robiť? Fuj. Sú preč. Zabarikadoval som to. Toto bolo hrozná noc. Noci, ak budú takéto tak. Nevedím. Danko? Čo? Ahaj. Neviem, že sú stále tam tie avizery. Vonku, ale už iba henty. Tak kto zase hovorí? Ten tam ten parazit ako prasklo a tam sa vyvinula ovca. Parazitná. A naháňa... Áno, to je to Sejakaj, ja to si pamätám na začiatku videa. Čau. Tam je aj infikovaná sliepka, aj Štyria sú tu, čau. aj infikované prasa, aj infikovaná krava. No. To sú šípy. A tu je infikovaná ovca, ktorá... Ona zhodila jedného hentoho. Oni tu bojujú. Však ja oni... A poď sem, Miško, aha. Kúkaj na mňa, poď sem. Hen tam je aj infikované prasa, vidíš hen tam? Čo je? Čo ma hitlo? Koža bola silne neviem. Idú po mne, idú po mne. Infikované prasa. Idú po mne. Danko? Tam bol pre teba infikované prasa. Pomôž mi. Tam je ďalšie. Idú? Tam je... Po mne. Otvor. Ja nie som doma. Jak som sa zlakol. Tam je ešte aj ovca, aj sliepka sú tu. Nie, sliepka sem pôjde, že áno. Máme tu dve prasatka. A jednu kravu, ktorá je tam na tom dronu. Fú, a tak toto je šialené. A čo máme ako robiť? Ja chcem ísť do jaskyne, ale to asi nepôjde.
I believe I can fly. Nie, počkaj. No taká dobrá. Idú po mne, že áno? Nie. Nie, dobre. Ak tu niekto bude... Okej. Už si ma Áno, to je hento si jaká hra. Ja tieto zvuky tam poznám. Už si ma všimol. Tam je, ten vesničan tam je. To nevieš zri. Oni sú tu dvaja! Kde je vesničan? Ukáž mi toho vesničana, chcem vidieť. Tak poď, ku jaskyni. Idem už k domu. Nie. Ja ho vidím, ale to není len ten veľký, to je ten infikovaný. Ja som chcel vidieť toho veľkého. To čo je toto? To je ten infikovaný vesničan, je tam. Ja som dostal toľko infarktov. Ja som iba toto nedostal. To sa nemá robiť. Ukáž ťa niekto naháňa ťa. Taja infikovaný. No naháňa ťa len ten čiajný a len tí taja infikovaní ho tam zabíjajú a bežia za ním. Bež. Nie. Aj tu je. A čo vyprávaš? Daj hubu, nikoho to nezajíma. Jej, pomoc. Som pať. Voda, pomoc. Inak díky, že si všetky odlakal. Ne! Tak neodlakal. Kto je? Nie, môj komaný meč. Nie sa poreduje nejaké zbranie. Dobre, 6 zlata. Nie je tu niečo bez zlata. Toto. Jeden padol dole. Máme železo? Ale ja som tam cez spajkopa. Tu železo není. Tu železo není. Ani Keďže tu. by som mal povedať nadávku, tak vám dal mi. My nemáme železo. Dobre, idem na... Padni tam, si. Prečo keď ťa hitujem, tak sa nevídeš. Čo mu je? Čo je? Díky, za veci. Čau. Díky za veci. Čo mu je? Vesničan. Vesničan beží po mne. Čo On tam? čumí na svojho kamaráta. Čo tam? Tam je jeho kamarát. Čo to je? Koho tam vidíš? Tam je jeho kamarát. Dobre, a kde je to železo? Kde bolo to železo? Hentam niekde. Tam je creeper, tu sú ďalší. Vesničan, nemôžeš ísť dojť. Wow. Tá infikovaná sliepka je v doma. Ne. Tá infikovaná sliepka je v dome. Nechajte na pokoji. Poteší ťa to, že? Čo? Vidím to železo. Infikovaná sliepka je niekde v dome a ona sa vyliezla tým oknom dobre. Okno som zabal. Ja som... Super. A mám po krompáči. Dreveným krompáčom to nevyťažím, čo? To je infikovaná sliepka. Ona sa tým dostala hen tam do domu, lebo tam bolo rozbité okno, tak si dávaj... Potrebujem kameň. Čo je? Ja som ťa milo mýto, bacha, lebo tu je ďalšie otvorené okno. Potrebujeme kamene. Už sa asi nebudeme môcť pozerať von. Prečo? Lebo oni tu tie okná rozbijajú a ja som ich musel zastaviť, aby sa sem nedostali. To nie. A však nedostal sa sú veľký. Oni sú sem... To sú ďalšie dve okná rozbité, bo aj bloky stojí čistké, bo ich tam nemám. Lebo máme to všetko zastavené, dúfam všetky. To je čo tam? Jeden okno. Ja potrebujem kamene. Ale tu sa takéto furt po mne bežia. Vieš čo, si odkladám všetky veci a ja to tu idem preskúmať bez veci. Teraz musím nájsť kameň. Bom. Infikovaná ovečka, pomoc.
Infikované prasiatko, to sú 3 infikované prasiatka. Ja som... A po mne beží nadávka. Dojdi. A chceme čo, nabehne mi tak. Čo chceš? Haha, nedostaneš sa sem. Ja som na tom najvyššom patre, tu som len. Náš kamaráda infikovaná ovečka. Keď uvidíš jen toho vesničana s otvorenou hudou, tak mi povedz, aby to niekoho na to chcem vidieť. Dobre, som v dome. Jak mám odtiaľto utiecť? Jaj. Áno, ovička, zabij tohto, prosím ťa, buď taká dobrá. On sa nedá zabiť. Nie, sú tu dvaja. Mám plán. Zraj! Nie. Prečo ma musíš naháňať? Danko, nezatváraj! Poď. Pomoc! Dobre. Idem ku craftingu. To som získal. Dve zombičie meso a neviem odkiaľ. Ja aj z prasiatok, ktoré som tam pozabíjal. Počkaj, kameň mám, ale nemám... Čo to nemám? Tyčky. Ahoj, chlapček. Tak asi nie jeden chlapček, ale traja chlapčekovia, jedna ovečka, ktorá ich tu pekne zabíja. Sú tu nejaké tyčky? Jedna infikovaná kravička, jedna normálna kravička, normálna ovečka, parazitný blok, prasiatko, ktoré sa tam trepe a normálne. Takto ich môžeme hitovať. A bambilión čajvíkov. Ale fakt tam bolo dosť veľa tých čajvíkov. Ja idem na misiu a ich idem pozabíjať. Čajvíci. Ahojte. Dúfam, že nemôžete posadnúť hlavne hentých. Dobre, čajvíci sú mŕtvi a ja som mŕtvy. Hľadaj, čo som ahoj. Čo máš? No, idem preto železo tam. Zavaj dve, čau. A infikovaná slepočka padla do toho. Ten vesničan si otvoril. Ten infikovaný vesničan. Po mne bežia dve kamaráty. Wow. Tam sú. Jej, to bol len ten môj vesničan, dúfam, prosím. Nie, to on nepadol. Ale len ten zvuk, ten jaký taký. Ja tu mám teraz výhľad na celú vesnicu. No tak. Ja som na tomto kopci aj mal výhľad na celú vesnicu a vidím, že pri našom dome sú len tí dve. Je to železo. Aha, už ho vidím. Ahoj, idem za tebou. A ťa škopa na hento tam na hore. A zlato. Ne! OK, dal som to. A ťa zlato. A kde mám kamene? Ja som mal aj kamene však. A ty vlastne nie si v tejto jaskyni, super. Tak ja som sem kydol z vrcholka tej hory sem do jaskyne, aby som ti išiel pomôcť a ty tu nie si. Prečo si dovoluješ? Dobre. A ide noc. Nie. Pomoc! Ide noc, takže tu budem. Už to začína. Niečo je. Čo? Ako? Čo myslíš tým Diminikom?
Jeden z najsilnejších monstrov. Čo to je? Ja to ostanem, Danko. Tuto pôjdeme. My tu máme mimikra. Dimimika tu dobná. Boha. Fuj, to je... Ja ho vidím! Je po mne, že? Áno. On padol. To, čo máme tu? Už chápeš, čo? Karton dveler, to kto je zase? Danko, poď spať. Ja neviem. Čo to je? Danko, teba už bude končiť limit. Prečo si sem dával Dimimika? Ja ťa tu prezabijem. A ja som nič nedal. To čo je, aká akčná hudba? No! Čo to je? Yeti? Čo to robí Yeti? Nech sa stačí do Yeti. Mám sledať. Nie, to je slepka. My tu máme Yetiho. Danko, to čo si urobil? Prečo zabarikadoval? Otvor dvere. Nemám krompáč. Danko! Nemáš krompáč? Danko, ide po mne už sliepka. Otvor tie dvere. Nemôžem hľadať krompáč. Rýchlo! Ja čo je to zú? Sliepka je dvere. Ďakujem. No. Čako. Hej, ty si zobral to železo? Danko, nechoď ďaleko, prehráš s ním. Slepočka, poď sem, dúfam, že nie si taká chytá. Poď. Dobre, zabosol, poď. A daj mi to železo. A daj tam nejaký jeden blok. Dobre. Daj mi to železo rýchlo. Tam máš. Dobre. Prečo je tu Dimimika v noci? Ja neviem. Potrebujem ešte drevo. Nie. Ten je to už není mestách. Ale aj Yetiho tu máme. Ale za to vidím infikovanú kravu. A infikovanú ovcu. Infikovaná ovca, ktorá išla po druhej ovci. Dobre, 4 Ja sa chcem ísť pozrieť do tej trhoviny. Či je tam stále? Dobre, robí sa nám železo. Počkaj, my potrebujeme 12 železa až. A 2x to je 24. Nie. 6, 12, 12. Takže ešte 5 železa chýba. 24 kooperu budeme potrebovať a 4 uhlie. Ten Dimimika už není. Ale sú tam dva kamošíky. My nemáme uhlie. Ja som zajčík. A ja som vonku. Fúha, tak už asi ukončíme video. Vidíme sa u ďalšieho. Takže vieme, čo nás čaká v noci. Áno. A tu máme skladisko. Vidíme sa v 8. dielu a čaute.